Môj robot je tento. A vlastne ide o robota, ktorý bude mať ventilátor. Tuto. Tento. Bude sa pohybovať na týchto tu lankách a bude hasiť oheň sviečku. Ja sa volám Martin Šotík a s týmto robotom sme sa umiestnili vo súťaži Robocop. Jeho cieľom je, aby nasledoval čiaru. Keď celú drahu prešiel, tak by sa dostal do takého krabičky, kde mal pospierať všetky goličky. Všetko toto tu má simulovať záchranu zranených ľudí z nejakej budovy alebo tak. Zverencov alebo žiakov, alebo by som povedal tých, čo mi tešia srdce, tak by som to skôr nazval, pretože ja si tu chodím oddychnúť, hej, to znamená po tej práci zástupcov vždy sem idem s nadšením a naozaj si tu oddychnem, hlavne hlavou. Mám tu dobrých kamarátov, aj je to taký oddych od školy, od povinností, od všetkého. Čo sa týka vlastne pozícií vedúceho Amavet klubu, tak táto nie je honorovaná finančnými prostriedkami, ale zase na druhú stranu je vyvážená tým stretnutiami s deťmi, zážitkami, to znamená, toto nie je o peniazoch. Robotika začala u nás prioritne ako zaujímavá činnosť, čiže v poobedňajších hodinách. Ale pred 2-3 rokmi sme si sadli a sme si povedali, a čo dať tomu tak trošku viac. V rámci disponibilných hodín, ktoré škola má, tak sme sa dohodli, že začneme vyučovať robotiku ako samostatný predmet a momentálne máme predmet v 5. ročníku robotika a umelá inteligencia. Meno toho nášho Amavet klubu a samotnej školy vo Vranove znamená veľa, hlavne čo sa týka rodičov. To znamená, že aj tým, že vlastne škola pomáha nám a my vlastne to vracame škole tým, že vlastne propagujeme nie len Amavet klub, ale aj tú školu a tým pádom v podstate tie deti sem často chodia aj kvôli robotike. Chcel som ísť na tento krúžok, pretože mohol by som sa zamestnať alebo v budúcnosti vedieť narábať s robotmi, robiť nejakej firme, programovať tie roboty a baví ma to. Je to sranda. Výhoda toho, že v podstate mám aj tých svojich tzv. Starých Amaveťákov, je v tom, že vlastne často u nás pracujú ako dobrovoľníci. Prídu sem, ukážu nám veci. Naposledy sme tu mali vlastne staršieho Amaveťáka, ktorý už pracuje, prišiel deťom ukázať, čo robí v práci, čo programuje, konkrétne sa venoval riadiacim jednotkám. Dobre. Chlapci sa potešia. 6.12. mám s nimi stretnutie. Tento robot je v podstate jeden z prvých robotov, ktorý súťažil na amaveteckej súťaži RoboRave. Čiže je to robot, ktorý je inak zaujímavý tým, že to bolo jedno z prvých spojení Lega s Arduinom. Dnes už väčšinou majú vlastne priamo Arduina. Toto bolo jedno z prvých, no a chlapci tam rozdali strašne veľa svojich e-mailových adries, lebo to prišli odfotiť Číňania, Američania, proste všetci boli prekvapení, že vtedy niekto také niečo vymyslel. Čiže to je len dôkaz, že slovenskí ľudia sú veľmi šikovní a naozaj je to pravda. Ja si myslím, že nás to nenahradí, lebo nie všetky veci zvládne napríklad roboti, lebo pri veľa veciach treba aj dušu, myšlienky a precíznosť jednoducho a to nemyslím si, že to roboty niekedy zvládnu.